ďalšieho videa, ideme si zobrať rýchlo tie veci. Poď. Rýchlo. Rýchlo. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Vieš, čo není? Čo to čumíš? Čo čumíš? Haló. Vypadni. Ach, čo robí? Zoberiem si to. Toto je hrozné. Toto. To idem hneď. Dovidenia. Idem do tej jaskyne, ktorá je tu. Je tu pavu? Utočíš na mňa? Utočíš? Nie, ja potrebujem. Tak cipni. Cipni. Som to žiaden štít, ináč by som takto skončil. Týmto vybuchom ja. Železo. Tak neviem vyťažiť, pretože mám kamenný krompáč. To je super. Čo budem potrebovať na ňo? Dobre. Kameň tu je. Kameň. To nebude stačiť. A rýchlo sem. To stačí? Áno. A idem na to. Ty nenatávaj zombiku? Koľko toho? 90. Zombiku. Vypadni. Horím ty. A to ďalšie. Tam je ďalšie. Tu ich veľa. Dobre. A tu je ešte jedno. To je všetko? Všetko? Áno. Asi áno. Tak dobre, idem. Ešte uhlie, plocha. Zoberiem. Dobre, to stačí. Idem. Kde nájdem niečo? Tu nič není. Asi pôjdem do tohto snežného biomu. Tak, idem Aha, kravy. Poďte. A ďalšia, poď. To je to isté. Dobre, nechme to sneh. No, nechme to. Tak. Tam je nejaký dom. To bude dedina. Tak idem sa tam pozrieť. Tu. Tak idem tu. To sa vrátim do tej svojej. To je ďalšia. To môžem si prespať, pretože je noc. Alebo taký večer. Už. Keď sa rýchlo spavnem nejakí zombici. Poď. Tu bude? Bude tu? Nie. To je skeleton, to dá poison. Čo ti to? Nedávajú poison časie. Dobre. Rýchlo. Poď.
Kde je nejaká Nestúra? Ty si Nestúra. Ty si Nestúra. To je koľko? To ich koľko bolo? Poďte. Muči. Kde ste? Tu ste. Tu je ten čan, dobré. Ten mi nič nespraví. Poď. Cipí. Dobre, konečne. Tak tu je iglu, to je iglu či iglu? Toto je iglu, nie. Myslím, že to bude nejaké tajné iglu. Tak idem do tohto domu sa pozrieť. A to nič není. Zimu, nič tam nebolo, teraz zabijem Iron Golema. Ten mňa už nezabil. To poď. A tam je ten portál. A v tejto časti dediny som ešte nebol. Dobre. Tak ideme najskôr tam. Poď. Už tam budem. Pri ňom. Poď, už tam budem. Už tam budem. A čo to je? Čo dobré? Prosím. Prosím, čo dobré? Dobre, to sa hodí. Dobre, ešte to si môžem vykašľať železno, to sú tieto bloky. Dobre. Tu je ten blok. A neviem. Tak. Ja už idem späť do tej dediny. Celý zbytok dediny a nič tam nebolo, tak ja si pôjdem už domov. Aj kde? Ktorý sme to bolo? To však hentým. Tak pôjdem. Železný meč neviem koľko vytrží. Dobre. Tak poď. Budem za chvíľu. Tam je ten Villager Post, alebo jak sa to volá. Tam možno idem teraz. Budeme. Už sme blízko. Dobre. Ich by som sa vyhol. No. Ja mám meso. To by koľko... To by ani nikto, všetci sú hore. Tri. 4. Som v bezpečí. To je tu čo? To je ťažké strašne. Ja som si sem dostala, ale skoro som umrel.
Ale celkom také hrozné veci, je to jedno. Koľko má môj chestplate? Dobre, asi vymením. Bude bezpečnejšie. Pod drevo tohto šípy až plný inventár. Zase ešte zoberiem toto a ideme. Tam je šípa. Dobre. A ideme odtiaľto preč. Rýchlo. Ja sa jeden typek zabije. Počkaj, ja zabijem. To je voda. Voda. Sypni. Voda. Dobre. Tu je voda. Dobre. Tak idem už späť. Tu. Už len kúsok a už sme tu. Už len kúsok a už sme späť v našej dedine. Poď. A už sme tu. A kde je? Kde to bolo vlastne presne? Tu nie. A tu je. Okay. Ideme späť do nášho domu, ktorý je tu. Tak čaute, vidíme sa u ďalšieho videa.